Poprvé chcem zvýrazniť, že myšlienka obnovenia leteckej prepravy medzi Košicami a Bratislavou alebo Bratislavou a Košicami tu už bola na stole niekoľko rokov. Už počas našej predchádzajúcej vlády v rokoch 2016 až 2020 som sa obracal na vtedajšieho ministra dopravy, ktorý ale nebol z našej politickej garnitúry, aby tento problém vyriešil, no sa to nepodarilo. Pán premiér, teraz aktuálne medzi ministrami Slovenskej republiky za rok 2025 máte niekoho, s kým neviete niečo riešiť? Povedzte dopredu, nie o 7 rokov alebo o 6 rokov budete spätne hovoriť, že nejaké veci sa vám nepodarilo poriešiť, lebo ten a ten minister, ktorý nie je z vašej garnitúry, tak sa s ním nepodarilo to poriešiť. Prečo ste o tom nerozprávali vtedy, keď sa to riešilo? Však ste normálne mohli prísť, s tým ministrom sa nedá poriešiť toto a toto, prosím vás, pomôžte mi, alebo ja neviem, však normálne nejak, hej. Ďalšia vec. Vravíte, že 16 až 20, tak ja sa vás pýtam, čo tak 2006 až 2010, respektíve 2012 až 2016. Ďalej. Od roku 2007 do roku 2013 ste dostali 3,2 miliardy eur z Európskej únie. Od roku 2014 do roku 2020 ste dostali 6,8, takže dajme tomu 10 miliard eur, čo sa týka na rozvoj cestnej a vlakovej dopravy, ktoré sú viac dôležité ako letecká preprava, lebo leteckú prepravu dobre využívajú profesionáli, ale cestná a železničná doprava, však to sú hlavné zdroje pre fabriky, respektíve výroby na východ, aby tí ľudia mali prácu. A to vôbec nie je poriešené od roku 2006. Jediná diaľnica, ktorá je na 100% poriešená, je medzi Bratislavou a Malackami. Ostatné vôbec nie sú poriešené. Niektoré na 60%, niektoré na 80%. Ale už je to rok 2025, prosím pekne.